Važeni žijaci, dobri deň. Ako už viete, som Ljubuša Simendićova. A dnes sa budeme znovu kamarátiť. Aspoň na takýto spôsob. Téma dnešnej vyučovacej jednotky, ktorú budeme spracovať, je hydrosféra. Hydrosféra je vodný obal Zeme. Hydrosféra je priestor, v ktorom je prítomná voda vo všetkých troch skupenstvách. Už tu vidíte, o ktorých skupenstvách budeme rozprávať. Vodu máme v kvapalnom skupenstve. V tuhom skupenstve, tu si myslím na sneh a ľad. A v plynom skupenstve, všímate si tu istá som túto vodnú paru. Voda sa vyskytuje absolútne všade. Máme ju aj vo vzduchu, máme ju aj na zemi, ale máme ju aj pod zemou. Taktiež je súčasťou aj všetkých živých organizmov. Ak sa pozrie na Zem z vesmíru, Zem sa podobá takej modrastej guli. Preto ju nazývajú aj modrou planétou. Ale Zem nazývajú modrou planétou aj preto, lebo väčšia časť, presnejšie najväčšia časť jej povrchu, práve je pod vodou. Vidíme, že 71% prekrýva voda a pevnina iba 29%. Obrovská tá vodná masa utvára jedinečný celok nazvaný Svetové more. Kontinenty a ostrovy delia Svetové more na menšie časti, takzvané oceány. Teraz si tu ukážeme, najväčší oceán je Tichý oceán. Atlantický oceán je na druhom mieste. Potom nám ide Indický oceán, Južný oceán a Severný ľadový oceán. Ale ideme radom. Ako čo sme povedali, že ten Tichý oceán sa rozprestiera tu na. Ale na tomto obraze vám bude to oveľa ľahšie, jednoduchšie vidieť. Tichý oceán ešte má meno Pacifik, ale ešte má meno aj Veľký oceán, lebo on je aj najväčší oceán. On zaberá tretinu zemského povrchu. Názov pochádza z latinského názvu Mare Pacificum, ktorý mu dal portugalský moreplavec Magellan pri svojej plavbe okolo sveta potom, čo nezaznamenal ani jednu búrku. Pýtate sa istotne, ako my o tom vieme. Jednoducho, po zápisoch. A to jeden člen posádky napísal list a teraz vám práve prečítam časť, iba len jednu časť toho listu. Napokon svitol šťastný deň. 21. októbra 1520. roku našli sme priechod cez nový kontinent. Vodná úžina, bludisko zákrut a záhybov, zálivov a fjordov v nejakom prípade nemôže toto byť riekou. Voda zostáva rovnako slaná a rovnako hlboká. Na pobreží sa pravidelne a rovnomerne strieda príliv s odlivom.
По дългих днях сме нашли виход. Плавали сме до мора такого покойного, же сме го поменовали Чихим. Висвітло вшак же Чихе море, трво не є ані море, але є оцеан. До конца такі є великі, же забера овеля вечію плоху, ако вшетки света ділі доведна. Є найвечі оцеан. Дялей висвітло, же не є вобець ані такі тихучкі. Кет са розури, гадже обровське вни. Так, власне, тихий оцеан є ай найбурливейший оцеан. Видиме, що тихий оцеан є найвечий, є найбурливейший, але ще єдно наймаме ту. В тихом оцеані є вимерана ай найвечія глубка світового мора. А то є праве туна, в тихом оцеані Маріанська прєкопа. Знамена Маріанська прєкопа є найглибше місто на світі, яке знаходиться в релативній близькості Маріанських островах. Але, просим вас, жіаці, зараз трохи застанемо, а на хвилю це спам'ятаємо, лен, де знаходиться найвищий бот на нашій планеті. No samozrejme na Himalájoch. A to je Mont Everest s výškou 8848 metrov. Istotne sa spýtujete, prečo ja to spomínam. No, práve pre toto. Lebo, keď by sme teraz spomínaný ten Mont Everest spustili až na dno tejto Marianskej priekoby, chýbali by mu dobre 2 kilometre, aby dočiahol hladinu. A týmto spôsobom sme vlastne zistili, že naša planéta má väčšiu hĺbku ako výšku. A teraz poďme na túto loď. Krása. Práve táto loď nás zaviedla z Tichého oceánu do Atlantického oceánu. Atlantický oceán, povedali sme, že sa nachádza tu, vlastne pomedzi Európu, Afriku z východnej strany a zo západnej máme Severnú a Južnú Ameriku. Môžeme povedať, že Atlantický oceán je jeden z najmladších svetových oceánov. Je pretiahnutý, vidíme, zo severu na juh a pozdĺž jeho tej centrálnej osy tiahne sa tzv. Tento podvodný chrbát, ktorý je utvorený rozstupom tektonických platní. Jeho najstaršia časť začala vznikať pred takými asi 200 miliónmi rokov.
Atlantický oceán má rozlohu 85 miliónov kilometrov štvorcových. Na rade nám je Indický oceán. Vidíme tu na mape sveta, kde sa on nachádza, ale tu nám bude oveľa šikovnejšie pozerať a zoznámiť sa s ním. Vidíme, že Indický oceán je na severe ohraničený s Južnou Áziou, na západe s Arabským polostrovom, taktiež s Afrikou a na východe Malajským polostrovom, Sudskými ostrovmi a Austráliou. Znamená, to je tuná. Pozrieme si, na juhu sa hraničí s Južným oceánom. A chceme presne povedať, že Indický oceán od Atlantického oceánu je oddelený 20. poludníkom. A Indický oceán od Tichého oceánu je oddelený 147. poludníkom. Najsevernejší okraj Indického oceánu je približne na takých 30 stupňov severnej zemepisnej šírky. Ako čo sme už povedali, Indický oceán je tretí najväčší oceán na Zemi, zaberá okolo 20% vodnej plochy a jeho rozloha je 70 miliónov kilometrov štvorcových. Južný oceán, ako čo samo slovíčko vraví, nachádza sa celkom na juhu. V 2000 roku Medzinárodná hydrografická organizácia dala oficiálny názov oceánu obklopujúceho Antarktídu po 60. stupeň južnej zemepisnej šírky. Nazvala ho Južným oceánom. Južný oceán je štvrtým najväčším oceánom. Jeho rozlohu môžeme napríklad porovnať ako približne s dvojnásobkom rozlohy Európy. Severný ľadový oceán, samo slovičko vraví, nachádza sa celkom na severe a je veľmi ľadový. Ale on je najmenší oceán a je aj najplitší oceán na Zemi. Keď si pozrieme, severný ľadový oceán má viac menej taký okrúhly tvar. Väčšia časť nachádza sa za severným polárnym kruhom. A teraz, keď sme sa celkom naučili všetko o oceánoch, nech vidíme, čo sú to moria. Moria sú časti oceánov, od ktorých sú oddelené ostrovmi, poloostrovmi alebo podvodnými vyvýšeninami. Moria môžu byť vnútrozemské, ale môžu byť aj okrajové, a taktiež aj medziostrovné. Samo slovíčko vnútrozemné. Čo nám vraví? Že vnútrozemské moria sú takmer zo všetkých strán obkolené pevninou jedného alebo viacerých kontinentov. Práve tu na obrázku máme Európu, máme Afriku, a tu máme Stredozemné more, ktoré je vnútrozemské. Ďalej, fotografia okrajového mora, čiže mapa. Ak sa moria nachádzajú vedľa okrajov kontinentov, znovu nám je tu Európa, tá západná časť, nazývajú sa vtedy okrajové moria. A čo si myslíte, medziostrovné, kde sa oni môžu nachádzať? No, samozrejme, medzi ostrovami.
Vlastne, vo vnútri veľkých ostrovných skupín a súostrovy sú tie medziostrovné moria. Práve ich najviac máme v juhovýchodnej Ázii. Čo je pobrežie? Som si istá, že viete, čo je pobrežie, ale ste nevedeli, že to tak volá. Boli ste istotne niekoľkokrát na pobreží. Pobrežie je časť pevniny vedľa mora, ktorú obmývajú vlny. Odklony pobrežia od priamej čiare sú vlastne členitosťou. Pobrežie tak môže byť slabočlenité, alebo môže byť členité. Napríklad Čierne more. Len si pozrieme, že tieto odklony pobrežia od priamej čiare sú malé, tak skrz toho vravíme, že pobrežie slabočlenité. A napríklad pobrežie Egejského mora. Len si pozrite, koľko tu máme mnoho, aj polostrovov, ostrovov, aj zálivov, tak skrz toho to pobrežie vravíme, že je členité. Spomínali sme pred chvíľou ostrovy. Ale čo je to ostrov? Ostrov je časť pevniny, ktorý zo všetkých strán tá pevnina je obkolená vodou. Znamená, vidíme zo všetkých strán obkolená vodou. Možno sa vám tieto obrázky viacej budú páčiť. Znamená, vidíme ostrov zo všetkých častí je obkolená vodou. Pozrite, aká je príroda perfektná. Príroda je veľký umelec. Urobilo je srdiečko pre nás. Skupina ostrovov sa nazýva súostrovie alebo archipel. Tu máme napríklad také veľké jedno súostrovie alebo archipel. Trochu vám zväčším mapu a vidíme to súostrovie. Vidíme tieto skupinky ostrovov. Možno na tejto fotografii ešte ľahšie to pochopíte. Keď sme zvládli už aj čo je ostrov, no a čo je teraz poloostrov? Ako definujeme poloostrov? Poloostrov je obkolený s jednou, s druhou a s treťou stranou vodou. Štvrtá strana je spojená s pevninou. Napríklad Taliansko nachádza sa na poloostrove Apeninskom. Čo sú to zálivy? Nám je nasledovná otázka pre rozmýšľanie. Väčšie alebo menšie časti mori alebo oceánu, ktoré môžu byť vniknuté do pevniny, nazývajú sa zálivmi. Ale zálivy máme niekoľko typov, vlastne druhov. Máme fjordy, riasy, ale aj estuáre. Fjordy. Vidíme, že to úzke zálivy so strmými svahmi, ktoré siahnu hlboko do pevniny. Vznikli potopeným údolím niekdajších ľadovcov, ktoré sa spúšťali k moru. Tu máme takú krásnu fotografiu fjorda. A estuár, to je lievkovitý záliv, ktorý je široko
otvoreni k moru. Ešte jeden obraz vam ukažem. Znamena vidíme ten mlievkovitý záliv, ktorý je otvorený k moru. A čo sú to prielivy? Tu máme napríklad jeden prieliv, to je Gibraltarský prieliv. A to je vlastne taký úzky pás mora, ktorý spája dve väčšie alebo menšie vodné plochy. Budeme to lepšie tu navidieť. Znamená, znovu máme ten istý obraz, čiže Gibraltarský prieliv. A vidíme, že spája Atlantický oceán a spája Stredozemné more. Gibraltarský prieliv nie je jediný. Ale máme napríklad aj Beringov prieliv, ktorý sa nachádza v severnej časti pomedzi Ameriku aj pomedzi Áziu. Presne tu ho môžeme vidieť, ako viaže dve veľké časti vodné. Teraz by som mohla povedať, že už tú hydrosféru máme v rukoch. Že všetko sme zvládli a že nám je teraz všetko to jasné. Ale nech si mi zopakujeme predsa. Povedzte mi, čo je to hydrosféra? Výborne. Vodný obal Zeme. Hydrosféra, povedali sme, že je to priestor, v ktorom je prítomná voda vo všetkých troch skupenstvách. Svetový oceán sa pozostáva z piatich oceánov. Skúste sa napočítať ich. Ja vám pomôžem. Najväčší je Tichý oceán, potom Atlantický oceán, Indický oceán, Južný oceán a Severný ľadový oceán. Moria, čo sme povedali, čo sú? Časti oceánov, od ktorých sú oddelené ostrovmi, poloostrovmi alebo podvodnými vyvýšeninami. Moria môžu byť. Aké je toto more? Vidíme, že sa nachádza vo vnútri Zeme. Tak sme ho nazvali ako? No, milí žiaci, povedzte. No, výborne. To sú vnútrozemské moria. Ďalej. Ako sme pomenovali toto more? Znamená, ak sa more nachádza tu vedľa krajov kontinentov, ako ich tedy nazývame? No, samo slovíčko vraví okrajové. A toto istá som, že viete, ako sa volajú, keď sa nachádzajú medzi ostrovčekami, normálne medzi ostrovné. A čo je toto? Ako sme pomenovali túto časť? No, pobrežie. A povedali sme, že pobrežie je časť pevniny vedľa mora, ktorú obmývajú vlny. Odklony pobrežia od priamej čiare sú vlastne jej členitosťou. Čierne more, akú má členitosť? A akú má členitosť Egejské more? No porozmýšľajte si. Hľadíme tieto odklony. Aké sú tu na? Aké sú tu? Povieme, že je toto nečlenité alebo slabočlenité pobrežie. A tu na, že je nakreslené členité pobrežie. No a čo je toto?
Zo wszystkich stron je woda. Výborně, ostrov. A tuna? Čo máme tu znázornené? Súostrovie. Istá som, že toto nebude vám problém. 1, 2, 3. Máme more. 3 strany sú pod vodou. 1 strana je pevninou viazaná. To nám je polostrov. Výborne. A tu máme, zapamätáte toho obrazu, čo som vám ukazovala? Vtedy som vám vysvetľovala, čo je to záliv. Tu máme obrázok čoho, milí moji? Výborne, to je fjord. Istá som, že viete aj toto, čo je? Výborne, to je estuár. A čo nám to viaže? Atlantický oceán a Stredozemné more? Gibraltársky, čo sme povedali? Prieliv. Výborne. Myslím si, že sme toto zvládli na výbornú známku. Vážení žiaci, vidím, že sme boli usilovní, ale predsa by som vás poprosila, aby ste si doma vo voľnom čase zobrali atlas a vyhľadali v ňom aspoň jeden oceán, alebo aspoň jedno vnútrozemné, jedno okrajové, medziostrovné more. Taktiež, aby ste vyhľadali jeden ostrov, poloostrov, záliv, prieliv. Verte mi, bude to dobrá zábava. Onedlho sa znovu vidíme. Zostaňte mi zdraví a usmiatí.